Špeciálny deň pre všetkých ľudí, ktorí oslavujú Valentína. Pre tých, ktorí ho neoslavujú, až taký špeciálny nie je, taký úplne obyčajný. A keďže v mojej blízkosti je človek, ktorého mám veľmi rád a dnes ide oslavovať Valentína, dokonca so ženskou, ktorú ani nepozná, v živote ju nevidel, iba na Instagrame, na fotkách, tak musím sa spýtať Láďa, že či má pripravené nejaké záľudné triky a tipy, ako s ňou stráviť toho Valentína. Mám už pripravené, čauko, nejaké kartičky, aby sme sa mali o čom rozprávať, tak nejaké témy. A ináč musím povedať, že tá žena fakt musí stať za to, lebo dnes ide futbal večer, Liga majstrov, 8-finálové zápasy začínajú, Paris Saint-Germain, Barcelona, ja idem na rande. Tak dúfam, že to bude stať za to. No. Veľmi zle to vyšlo. Veľmi zle. Ľutujem aj ostatných chlapov, ktorí museli ísť na rande. Ďakujem. Rest in peace všetkým. Ako to bude prebiehať, to budete ešte vidieť v tomto videu. Tešíš sa, ale? Teším sa veľmi, áno. Ale iba teda do prvého polčasu si s ňou potom... Budem sledovať na mobile, že komu píšeš? Nič, sledujem výsledky. Tešíš sa, bratranec? Bude to silné dnes večer. Záťahy záťahy sú najlepšie veci, ktoré môžete organizovať. Ísť niekam, sadnúť do auta a spraviť nejaký záťah. Toto je to, čo ja naozaj mám rád a naozaj môžem. Aj keď už je pre mňa pomerne dosť neskoro večer, lebo som zvyknutý spávať oveľa skôr, tým, že skôr vstávam, ale o to väčší adrenalín a radosť. Práve som vymakol Láďa na parkovisku s tou slečnou, s ktorou ide na rande. Musel som to zahrať, že idem do rady a ešte niečo silné porobiť. Ale ja tu mám úplne inú funkciu a idem zobrať niečo, čo sa im možno aj zíde. Sú to veľké veci. Stále veľké veci. Dobrý. Zakývate všetkým fanúšikom? Výborne. Možno až traja si to pozrú toto video. Tak uvidíme. O chvíľu uvidíte, čo idem zrobiť. Policajné rázy nazval policajtov striptermi. Za koľko mi dáš toto jeden táň? Je ich tu asi 50. To by mohlo Láďovi stačiť. Myslíte? Asi. Dúfam, že som dostatočne zamaskovaný a že ma v tom podniku neuvidia, ako tam šaškujem s tými kondomami. Ale je to pre dobro veci. Ja mám 2 deti a viem, o čom hovorím. Deti sú super, ale Láďo má 28 rokov. Ešte ani nemá. Tak mu to musím. Je to moja povinnosť, aby som mu to zanesol. Ale som z toho nažíhaný. Na šavku, ale že kde konkrétne to je, to neviem. Musím to nájsť. Držte palce. Chceme dnes zaparkovať na blondínu a... Ty tu máš decko? Nie, preboha, to je prázdne. Dobrý. Špinavci valentínsky, vy ste nás videli? Takže ste nás nepozvali. Práve, že mali sme to pre vás príbor pripravený, dokonca mali sme ho že vy už neprídete. Čau, ja som Beba. Ahoj, Tinis. Servus. Láďo? My sme za vami vyšli, nie to Láďa, pozdrav sa. Ahoj, počkej, veľa kamer. Máme pre vás niečo. No, podržíš mi to takto, prosím ťa, takto. Tak, super. No, my sme sa teda zhodli, že prosto my už máme deti. A ty si ešte mladý na to, aby si mal deti. My sme si donesli nejakú pomôcku. Samozrejme. Je to vlastne 52 kondomov. Určite nie červené, samozrejme. Páči? Ďakujem. A ostatné sú vlastne pre Láďa, lebo... Tak táto by... Aby ste, keby náhodou chcelo k niečomu dôjsť, aby teda ste nemali nejaký headache z toho. Nehambíš sa inak trochu? V pohode si za takéto, hej? Sa páči, ako tu všetci šerujeme jedno jedlo. Okej? Daj. A ešte som dostala
Tak toto je jedlo, ktoré mala Láďová výherkyňa, ale nedojedla to, takže ja som sa podujal hneď na to. Ale je to super, ne? Ale, vieš čo je halus? Že tam je kôpor. Ja úplne neznášam kôpor, najviac na svete. Ale nejako mi toto v tomto nevadí. Láďo. A inak ty ideš dnes domov? Ja idem domov, no. Láďo, a teraz pravdu. Sleduješ na mobilke, ako hra PSG a Barcelona? Tá tajňaša? to, keď sa niečo stane. Hej, ale ešte si sa nepozrel? Ja som na to presne myslela, keď ten televízor ho zbávala. No. Že si nenapadne, že musí sa vycikať a musíme zapnúť tú telku. Nie, že by som to A on v sledoval. kuchyni pri telke. Nie, že by som to sledoval, ale už sa hrá 6. minúta, takže... Fakt? Posledná vec, ktorú by som chcel povedať, vlastne už ani nie vám, to je už vec, ktorá sa týka silno mňa. Idem domov, čaute, je to zadara.